Takže deň číslo 4. Včera nás zaruby strašne unavili. A keď sme schádzali dole po tých skalách a ešte po tej huštine, tak mali sme čo robiť. Dostali sme sa do Púčikov. No a tam už sme boli takí zúfali, nemali sme vodu ani kde spať a už bolo 9 hodín večer. Je tam tak studnička, ktoré sú žubrienky? Áno, je tam studnička, ale dalo by sa možno piť, ale neviem, čo by bolo potom na druhý deň. Takže najprv sme skúsili pozrieť, či náhodou krčma nie je otvorená, ale nebola, bola zatvorená. No a potom sme už pozerali po dvoroch, že či náhodou niekoho neuvidíme. A tak sme našli jednu tetu, ktorá už ako odchádzala zo svojej chaty a popýtali sme ju o vodu a ešte sme sa aj spýtali, že kde by sme mohli prespať, tak nám navrhla na svojom pozemku, že môžeme prespať, takže spalo sa výborne a po dlhej dobe som videla svetojanské mužky. Takže po dlhej dobe som videla svetojanské mužky, čo som myslela, že už asi nikdy v živote neuvidím, lebo nachádzajú sa iba len v čistých oblastiach. No a dnes pokračujeme ďalej, ideme asfaltkou, ideme do Mijavy, takže tak zatiaľ. Práve sme vystúpili na Mohylu a vlastne tu aj končí Štefániková magistrála, ale my pokračujeme ďalej.